Tak čauko, mňauko lidi a som tu s mojim kamarátom. Čauko. A ideme si dneska zahrať Brawl Stars. A koľko ideme kvôl? Môžeme takých 5. OK, tak môžeme ísť na to? Čo je, Janko? Za chvíľu príde nečakaný hosť. Lidi, vy už možno viete, kto bude ten nečakaný hosť? Už sa v jednom videu dal vidieť, ale iba na pár sekúnd. To bolo ľahké. Ale poriadne. Tak, a idem si otvoriť Megabox. Super. Poviem všetko do videa, čo mi padlo. Dobre. 17 PowerPointov, 52 blinkov, 252 krát XP boost, 59 coinov a stará ikonka na Jessie. No, super. A už som spolu otvoril 6 megaboxov. Super. Dobre. Tak. Nečakaný hosť už prichádza. O 3, 2, 1. O 3, 2, 1. A lidi dostali ste skem žany. Ne, srandujem. Nie to bude. Trošku si počkáme. A kde je ten náš host, tak už by tu mal byť. Ja som chodiaci tu, nikto si ma nevšímajte, dobre, ja som tu chodiaci tu. Vôbec tu nejsom, oka, dobre. Dajte rádi, prosím. Samozrejme som človek. Kam si
shope pri Megabox. Takže, dám si iné. Lidi, možno dáme presných 5 kvôl. Poďme ísť. Že Lidi, možno nedáme presných 5 kvôl, lebo za chvíľku sa vypne toto, jak sa to volá, natáčanie, tak možno dáme 3 alebo 4 kola iba. Dáme si 2 a potom sa už video bude končiť. Dobre, Lidi, už iba táto emska. Tohle je dosť otravná. Dobre? Fajn. Dúfam, že toto kolo vyhrajeme, pretože mám ultinu. A potom dáme ešte jednu a konec? No jasné. Dobre. Mňa zabili. To ste nevideli. Áno, to ste nevideli. To bude napínavý súboj. Bum! Ľudia, toto bolo len tak, aby ste videli, moje práve meno sa nikdy neodhalí. A keď som vám nepovedal to meno, ktoré som nepovedal. Na toto kolo si dáme vťú. A ja na toto kolo si dám akurát jednu moju obľúbenú postavu. Je to Epika a volá sa ani neviem, jaká Frank. Ľudia si užijú peknú príručku. Sorry, lebo som pil zarábanú vodu menom Coca-Cola. Dobre, Spike z Číny je zabitý. Táto Tara ma tu štve. Ale prečo idú iba po tom najsilnejšom? Nie. To je smutné. No to ale neukazujú like, ja som na teba naštvatý. To sa nevidel. Lidi, dúfam, že vyhráme posledné kolo na tomto videu. Dúfam, a keď nie, tak ešte potrebujem jedno. No tak lidi, toto vyzerá veľmi zle. To sa nevideli. Dajme si ešte rýchlo jedno kolo a teraz si dám búho. A ja si dám... Rýchlo posledné kolo a potom sa video končí. Ja si dám... Koho si dám? To je Frank, to není búh. Trošku som sa pomýlil. Koho si ja dám? Chlapci, vyberte mi nejakú postavu. Dobre.
tyš. Dobre, môžeme. A proti nám je legendárka, ktorú najviac nenávidím. Toto dáme. Nie. Ach. Kamenička musela zomrieť. Nepomínite zlý tým. Joj. Oh. To nevideli. Ale toto bude celkom problém, keď prehráme, že? Pravda. Nemôžeš prejsť. Ešte môžeš. Ježiš, ale tu je klón. Rýchlo. Ešte, že máme zabil. Toto kolo bolo veľmi úspešné, keďže sme neprehrali. Dajte jeden like pre mňa, keďže som prišiel tak neskoro. Tu videa. Sorry, nechcel som. No, bol som na záchode. Čo? Čiže normálne ja som chcel prísť skôr a keď som upočul tvoj hlas, tak ja som zistil, že bolo premietanie. Proč sme prohrali? No veď. Ešte jedno kolo. Ne, nevadí už, tak čauko, Lidi. Tak čauko, pozdravujem. Čauko.